Hasičská uniforma, prilba a najmä poslanie zachraňovať ľudské životy. O tom, že to nie je len čisto chlapská záležitosť, nás dnes v rámci Severoslovenskej hasičskej ligy presvedčilo niekoľko desiatok dievčat a žien, dobrovoľných hasičiek. O takéto trofeje dnes v Likavke pri Ružomberku nesúťažujú len dobrovoľní hasiči, ale aj hasičky. Rýchle nohy, presná muška, no najmä tímová spolupráca. Bez toho sa v hasičskej súťaži vyhrať nedá. Dobrovoľné hasičky sa veru pred svojimi mužskými kolegami zahanbiť nedali. Dievčatá sú tiež šikovné, behajú už časy na úrovni niektorých mužských družstiev. Mohlo to byť aj lepšie, no ale sme spokojní, nakoľko sme ešte včera nevedeli, či vôbec vybehneme. Hasičský útok zvládli najlepšie dievčatá za necelých 17 sekúnd. Sami hovoria, že chlapov v družstve jednoducho nepotrebujú. Nikto sa mi nestará do mojich náradí a do mojich hadic. Teplo je. Keď sa pozriete na to, ako dievčatá sú oblečené, ja by som navrhoval organizátorovi, aby dal nejaké náhradné oblečenie, nejaké mini sukničky, aby sa dievčatá moc nezapotili. Hasičov, ale aj návštevníkov zabávalo množstvo sprievodných akcií. 16:02. Nebudem vám vadiť, keď tu budem do zajtra. Pre televíziu JOJ, Veronika Daubnerová.